Zlepšenie kvality vyšetrenia a zníženie čakacej doby pre pacientov Bojnickej nemocnice má zabezpečiť nový CT prístroj. Základný kameň výstavby nového CT pracoviska poklepali predstavitelia Trenčianskej župy nemocnice a dodávateľa diela 14. júla. Ide o ďalšiu investíciu kraja do nemocnice za viac ako 1 000 000 eur. Tých 1 000 000 eur sa rozdeľuje v čiastke viac ako 360 000 eur na nové stavebné úpravy, čiže na vybudovanie nových priestorov. A ten zbytok tých viac ako 670 000 eur je práve na nákup nového CT prístroja. Celá investícia bude hradená z rozpočtu samosprávneho kraja. A sú to peniaze, ktoré sme si dokázali ušetriť rôznymi verejnými obstarávaniami a mohli sme potom tieto ušetrené finančné prostriedky investovať práve do rekonštrukcií zdravotníckej infraštruktúry. Pre zriadenie nového CT pracoviska vybrala nemocnica priestory bývalého rehabilitačného oddelenia v blízkosti priestorov súčasného CT pracoviska. Ich prerobenie aj s inštaláciou nového CT prístroja by malo trvať takmer 3 mesiace. Podľa zmluvy je doba výstavby 68 dní, čo je dosť šibeničný termín, ale očakávam, že niekedy na konci septembra, októbra bude môcť prísť prvý pacient. Samotný CT prístroj bude novinkou na Slovensku. Taký prístroj ešte na Slovensku nemá nikto také kvality a zníži sa určite výška radiácie na toho pacienta o polovicu, čiže aj tá kvalita zobrazovania bude kvalitnejšia, aj to ožarenie pacienta bude menšie. Takže prispeje to samozrejme k zvýšeniu kvality poskytovania zdravotnej starostlivosti. Znížiť by sa mala aj čakacia doba na vyšetrenie pre pacientov. Nemocnica plánuje prevádzkovať naďalej aj súčasný CT prístroj. Ten má už 11 rokov a častú poruchovosť. Beží non-stop, 24 hodín denne. Vyšetríme približne 50 pacientov denne, čiže tá miera upotrebovateľnosti je veľmi vysoká. To je aj dôvod, prečo nemocnica so spadovou oblasťou viac ako 200 000 ľudí prístroj novej generácie potrebuje.